Vánoši môže byť takým mementom, pretože Andrej Mesároš pred 11 rokmi presne v jeho pozícii, mladý hráč, debutoval na šampionáte a odpichol sa vynikajúcej kariére. Úvodné buly. Zápas začína, držíme palce, všetci fandíme. Ale odskočila Spellingovi. Modrej so Spellingom aj Jesper Jensen, obranca. Raz prihrával a toto je využitá presilovka. Ale aj on ako by ťa počul. Bude teraz zrok, bude postaviť a rozhodnú to. Hudáček. Ani pred brankou, Hudáček. A modrú Sersen. Jurčinov backendový pokus, Drávecký prenechal Dušňákovi. Obrovský boj na rade Dráveckého. Gól! Marek Viedenský posiela Slovensko do vedenia. Už sa hrá znovu. Pokračuje. Rohu dvojica Dánov odzbrojila Sersena a Dáni vyrovnali. Drávecký. Chce vypočuť tvoje prianie. Krížna prihra, to pomerne ťažká, ale Kráňák by stihol. O to na dlhú hodný stôl! Gól! Domino prihrávka pred Janom Lacom. Grén. Ešte Nielsen udrží útočné pásmo. Absolutný záver. Presilovky. Sersen naskakuje na ľad. A je to gól. Drávecký. Už zrejme tá posledná strela nepríde. 60 minút neuveriteľného hokejového príbehu. Nestačilo. Musí dať. Ano! Nedal, vyhrávame 4-3 nad Dánskom po samostatných nájazdoch. Jeden gól, jedna asistencia. Spoločne s bratom, mladším bratom Sergejom Alexom Kalužným, veľmi dobre fungujúci. Prvý útok Bielorusov, ktorý potrebujeme ustrážiť. Vyriešil riskantne, až príliš, ale úspešne. Sergej Kosticin tu je krásne nakorčulovaný z druhej vlny. Kalužný a dostávame gol od Sergeja Kosticina. Raniaca presila, Drávecký. Môže sa zbaviť Usenka. Našiel Libora Hudáčka, Mesáros, príležitosti, gol! Je vyrovnané, gólová odpoveď Andreja Mesároša. Si to zrejme pýtalo strelu. Gáborík sa vrátil dozadu aj v druhom vystúpení slovenskej hokejovej reprezentácie na majstrovstvách sveta. Sa bude pridávať. V predĺžení konečne tie strely mieria do horných poschodí bránky. Tatár necháva Mesárošovi. Andrejo do tak dočeká! Andrejová Kotleba dupla v reprezentácii. A po predĺžení žiadne nájazdy nebudú tak, ako si to chcel. Od začiatku, od prvého striedania, koncentrovanie so všetkou zodpovednosťou. Prvé formácie, aspoň v prvom striedaní, idú na seba. Kovačevič. Nainz. Bastloniaci pred brankou, prehrávame 0-1. Tatar, Gáborík presunutý pred bránku, nesadla strela Liborovi Hudáčkovi. Slovinec sa jeden zo Slovincov ostáva ležať. Mesároš! Andrej Mesároš, to je jeho tretí reprezentačný gól.
Rybáček teraz stratil puk proti Jegličovi, ale Surový sa zodpovedne vrátil dozadu. Našiel znovu Libora Hudáčka. Hudáček, Gáborík. Gáborík si posúva do šance. Gól! Majo to zlomil! Vedieme 2-1! Ale zblokovaná strela Urbasa. O čo sa postaral Mesároš, Surový, vytláča Saboliča, von z pásma Gábori, kde sa tomu dobre puk, ale práve gól! 3-1, gólom do prázdnej, Majo spečatil slovenské víťazstvo. Náš tým, či už za stavu 0-1, udržal iba jedno golové mané. V tých kritických momentoch by bolo najviac treba. Za stavu 1-1 takisto. Za stavu 1-1, 1-0 nás držal v zápase, dal nám šancu, aby sme tento zraz uskutočili. Aktívna hra, rýchle otáčanie pukov, nezavážanie, nedržanie za našou bránou. To si myslím, že by sme mali znovu hrať dneska, pretože hráme, myslím si, že veľmi podobným superom, ako je Dánsko alebo Slovinsko. Ktorý si pozíciu s Hudáčkom, snáho narážačku Libor Hudáček, vrátil Gáboríkovi, gól! Je to tam, Tomáš Surový, úspešná dorážka, vedieme 1-0. Veľmi dobre viedenského strela. Teraz priestor pre Tatara, má tam Jurča, vyhrával mu, ale vyhrávka jedného Tomáša neprešla na druhého, páli, ďalok a gól! 2-0! Na prihrávka Matizoli, iba naznačená strela, vykopol ju Sersen do Holusovi. A puk je v bránke. Určite tam bol peč, pretože... Vyšmykol sa Hudáčkovi. Martin Sen, vyhráva pred bránku, tam bol vyrovnávajúci strelec Fortenos. To bola veľmi tečovaná strela, ani neviem, ako tam prešlo. Ktorí cítia šancu na zvrat v zápase. Resen. A je to tam. 3-2. Strašne veľký priestor sme tam nehali pre to brán, na tej modrej čiare. Výrazne kráti, navyše Nori to vyhodí a nevyhodí. Výborne Sersen, ešte máme čas na jednu zúfalú strelu, ale... Už je koniec. Potom idú nakoniec tie ťažšie, ale si myslím, že naša hra potrebuje, aby sa to postupne zlepšilo a tieto mužstva nás musia k tomu donútiť, takže zápas začína, máme výbornú príležitosť, aby sme to dneska využili. Aj so zmenenou zostavou Tomáš Tatár v prvom útoku s Gáboríkom a Surovým. Ale až do polovice tretej tretiny. Lindel nastreloval, pozor na Jokinena, ktorý teraz nedal! Takto si pozrieme ešte raz, Lindelová strela, ale končí v bránke. Čakanie na gól sa skončilo, hoci teraz Jano Laco veľmi protestuje. Saunelu hrať. Pesonen. Pesonenový blížňák, Jane Pesonen vyhral súboj a je to 2-0. Automen voľný medzi kruhmi v 56. minúte po Pesonenovej spätnej prihrávke. Jurča, Mesároš. Tak skúsme aspoň zmazať tú Sarosovú nulu. Mladučký golman neinkasoval až do 60. minúty. Jurčovi preskočil puk hokejku a Leo Komarov ho dovezie do našej bránky. 8 sekúnd pred koncom a inkasujeme tretí gól neuveriteľnej predovšetkým defenzívnej úspešnosti a je jedno, či je v bránke Rine alebo Saros. Sme v ostravskej ČES aréne, kde slovenská hokejová reprezentácia bojuje o svoj štvrťfinálový sen.
proti Belovovi, ukazuje sa mu tam aj Ďaloga, Kopecký. A je to gól! Je to gól! Tomáš Kopecký prekvapujúco prestrelil obrovského! Aj naše šťastie. Moziachy udržal puk v pásme. Má ho Čudinov. To si uvoľňuje Moziachy, na ktorý vyrovnáva na 1-1. Bude akýkoľvek ich break. Antipin zastavil Miklíka. Tarasenko. Kovalčuk sa tlačí do bránky. Tarasenko. 2-1 pre Rusov. Sa rozstíhal Tarasenko. Ten nabil Čudinovi. To bola veľká delovka, ale zároveň otvorený priestor pre náš tým. Gáborík, gól! 2-2! Potrebujeme puk dostať von z pásma. Bartovič. Posledné sekundy tretej tretiny. Získali sme minimálne bod proti Rusku. Super výkon nášho týmu. Panarin. Cez Jurčinu a aj cez Jula Hudáčka Panarin rozhoduje tento zápas. Ten výkvet toho amerického hokeja vždy skončí v najlepších rukách a z toho sa produkuje strašne mnoho hokejistov, ktorí potom hrajú aj NHL, alebo môžu tu na majstrovstvá sveta ukázať, čo ich ten systém naučil. Základnej časti KHL. Marko Belo. Má modrú čiaru a tento raz to už gól je. Múrovú strelu tečovali Američania. Dali reprezentácii na dres. Možno Vodana bol jeho vzorom, keď bol dieťa. Ajkolová krížna, krásna prihrávka a je to 2-0. Zastavený krugom a rýchlo sú Američania opäť. A sme Folková strela a je to 3-0. Kravecký. Gáborík puk nestiahol, Hudáček áno. Sároš. Krapeckého strela, gól! Gáboríkov peč, využitá presilovka, 1-3. Nešlo. Gáborík. Našiel Jánošíka, gól! 2-3! A tam Jánošík, reprezentačný nováčik, znižuje na 2-3! Dravecký, ustávame v útočnom pásme. U mantinel. Našiel Kopeckého, Ďaloga, jeho nastrelený puk tečovaný, gól! Dravecký vyrovnáva, 3-3! Nálada v ostravskej Čezaréne je perfektná, Bartovič, gól! 4-3! Dokonalý obrat skóre, padlo to aj Milanovi. Stíhalo Ďaloga bez hokejky. Edmond toho veľa nenahral, schovával svoju strelu a je vyrovnané 4-4. No a že by Američania niečo iné produkovali aj v zápase, keď vyhrávajú, ale je vidno, že ich strašne mrzí to, ako prišli o to trojgólové vedenie, keď už sa jasne videli. V tomto čase už niekde v kabínach mali byť a sú v nich s víťazstvom 5-4 po predĺžení.